Vítajte na Snežnom vrchu, kde si ovce nažívajú ako jedna rodina. Ahoj! Ale pes, ktorý sa má stať ich strážcom... Spadol ťa. Blíži sa. Je tvoj! Áno. Videl si to? Je posadnutý rock'n'rollom. Mám dobrý hlas. Mám super drive. Rozhodol som sa, že budem muzikantom. Zabudni na hudbu, Body. Ty budeš strážca. Zmier sa s tým. Keď príde znamenie rovno z neba... Čo by si poradil začínajúcim hudobníkom? Nikdy to nevzdávajte, ani keď váš fotr chce, aby ste s tým sekli. Premení svoju túžbu na skutočnosť. Body je iný ako ty. Hľadá si vlastný svet. Čo je to? Choď do mesta. Choď za svojím snom. Ľúbim ťa, synček. Od tvorcov filmu Toy Story 2 príbeh hračiek. Blíži sa sem nejaký mastič. Čože? Privedte ho. Bude náš. A Snežný vrch tiež. A čo tak červená šnúra, keď už máme červený telefón? Padaj! O rok. To je osud. Oskar Mačko-Star prišiel do rock'n'roll parku a hľadá nového gitaristu. Mal by si ísť za ním a požiadať ho o pár gitarových lekcií. Dobre, idem. Bol to šialenec. Choď za svojím snom. Vedel som, že tá kapela je pre mňa ako stvorená. Nájdeš si inú, to sa vždy nepodarí zo dňa na deň. Oskar Mačko-Star povedal, nikdy to nevzdávajte a mňa nič neprinúti. Ukáž, čo je v tebe. Prehľadajte každý milimeter tohto mesta a nájdite ho. Bojím sa o svoju rodinu. Musím ísť. Drž to pevne. Páč! Našiel som zmysel svojho života. Oskar Mačko-Star! Brána sa zatvára! Som totálne paralizovaný, Ozzy. Okrem úst. Fungujú mi ústa a prst. Body psia Superstar. V kinách od 23. februára 2017.